Som Braňo Hilkovič a som priateľ majiteľov domov z 50., 60., 70. rokov, ktorí majú záujem a potrebu prerobiť svoj dom na súčasné pomery. A dnes by som vám chcel ukázať prestavbu jedného domu. Ide o sedliacky dom, ktorých je mnoho v našich slovenských dedinách a mnohí títo majitelia presne s týmto si lámu hlavu. Ako prerobiť tento môj elkový sedliacky dom? Na jednej strane, aby si zachoval svoju patinu, na druhej strane, aby splňal súčasné štandardy a aby naozaj bývanie v ňom nám prinášalo to, čo chceme. Tak sa pozrieme na to. Náš dom je taký ten klasický, prízemný, elkový, má vpredu dve okná smerom do ulice, na dvore má garáž postavenú, zadná časť toho domu obsahuje hospodárske časti a úplne až na konci toho domu je nejaká prístavba, ktorá je nejaké hospodárstvo. Tento dom pôvodne bol starý pôvodný dom, nie elkový, ale vlastne pozdĺžný. Ten dom mal za sebou niekoľko miestností a neviem kedy, v nejakých možno 70. 80. rokoch pôvodní majitelia pristavili ešte tú prednú časť do L-ka, vlastne aby ten dom pôsobil od ulice široko a mal dve čelné okná symetricky umiestnené. Nad oknami je ešte v rámci krovu umiestnená taká maličká stavbička, ktorá trošku vizualizuje naozaj takú tú dobu a tú architektúru vidieckú. Čo je problém tohto domu? Výhoda tohto domu je tá, že už tento dom je momentálne v tom štádiu, že majú komplet hotovú strechu. Nový krov, nová strešná krytina, takže do toho nebudeme zasahovať. Ale budeme sa sústrediť na to, ako vyriešiť to vnútro, ako vyriešiť zmenu tej dispozície. Ešte čo sa týka situácie, je veľmi dôležité vedieť to, ako je dom situovaný voči svetovým stranám. Aká je ulica, či je rušná, alebo je pokojná. Takže ulica je pokojná. Je to obec, kde teda veľa aut nechodí po tejto ceste, nie je to hlavná ulica. A čo sa týka situácie voči svetovým stranám, východ slnka je od záhrady, južné slnko svieti presne do toho gánku, teda čiže od tých spodných susedov a slnko zapadá od ulice a svieti do tých predných dvoch okien. Čo k tomuto domu v pôvodnej dispozícii povedať je to, že je tam postavená garáž na dvore, čo bolo kedysi asi veľmi praktické. Dneska to je už skôr problém, priestorový problém. Ďalšia vec, čo je potrebné povedať, tak tá zadná časť smerujúca do dvora mala postavený gánok. Gánok slúžil ako nejaká vnútorná chodba, ktorá prepájala zadné miestnosti toho domu. Gánky vo väčšine prípadov už potom ľudia zasklievali, zatvárali teda nejakými oknami, neskôr si tam dali už aj nejaké kúrenie, ale nikdy to nebolo teplnoizolačne úplne výborné riešenie. V tomto dome, ako aj vo väčšine podobných domoch, je aj vstup do tohto gánku urobený, čiže gánok je zároveň aj nejaká predsieň. No, keď sa na to pozrieme z dnešného pohľadu, je nám jasné, že my už dneska takýto gánok nepotrebujeme. Ani nepotrebujeme, aby sme mali nejakú predsieň v rámci nejakej dlhej chodby, ktorá je aj tak v lete prehriatá a v zime je tam chladno. Gánok teda spojoval tie jednotlivé izby, aj nejakú tú hospodárskú časť vzadu, do ktorej sa už ľudia nechceli dostávať cez svoje obytné izby. Takže to je tá dispozícia. Čo sa týka toho samotného domu, keď sa pozrieme naň, vo vnútri je ešte ďalšia problematika tá, že predné dve, asi tie najkrajšie izby, sú síce pekné, ale vchádza sa do nich cez iné ďalšie izby. Takisto v tej prístavbe tá druhá izba, vlastne južná, smerujúca už potom do záhrady, tá menšia izba,
Tá je tiež pekná, má okno, ale takisto sa do nej vchádza cez ďalšiu izbu alebo cez ten gánok, áno. Čo je najväčšia katastrofa tohto domu a domov podobných tomuto typu, je ďalšia miestnosť, kde väčšinou potom bývala kuchyňa, to je tá tretia izba odpredu, smerom od tých severných susedov. Tá izba má okno, ale to okno smeruje do gánku. A keď na gánku sú zavreté tie okná, tak vlastne čerstvý vzduch tam štandardne nedostanete. To isté sa týka tej poslednej miestnosti, kde zväčša býva kuchyňa. Malinká kuchyňa, pri nej kúpeľnička a pri nej ešte komora. Tak tá kuchyňa taktiež nemá okno, ktoré by smerovalo priamo von, ale smeruje do gánku. Čo s tým gánkom urobiť? Gánok je postavený, gánok je prestrešený, čiže po tejto stránke je to dobre urobené, ale je to proste trošku taký guláš, je to také klpko zamotané. A teraz ako to rozmotať, aby sme z toho dostali niečo rozumné, rozumne to predstavili a neminuli na to samozrejme nejaký Mailand. Dobre, takže povedali sme si, čo zhruba obsahuje tento dom. A teraz sa pozrieme na to, ako sme uvažovali nad jeho prestavbou a nad jeho úpravou. Prvá myšlienka je tá, že hlavný vchod do domu sme chceli orientovať spredu od ulice. No nechceme, aby nám hostia alebo kdokoľvek, kto k nám prichádza, aby prichádzal od dvora, aby prichádzal do našej súkromnej zóny, do záhrady. Takže vchod od ulice. To je jedna vec. Izby, ktoré sú situované od ulice, tak tie budú tie obytné, to budú tie spálne, to bude tá nočná časť. A časť domu, ktorá je situovaná do záhrady, to bude tá denná časť. Čiže tá bude obsahovať krásnu obývačku, krásnu kuchyňu, čo najviac prepojenú s nádhernou terasou. Čiže máte východ na terasu, kde vám krásne v lete svieti slniečko. V zimných mesiacoch vám slnko, keď je jasno, presvecuje a vlastne prehrieva interiér obývačky a kuchyne, čo je absolútne skvelé. Takže toto sme chceli dosiahnuť a na tomto sme teda pracovali. Poďme sa pozrieť na jednotlivé kroky, ako sme teda plánovali prestavbu. A poďme teda odzadu. Vzadu máme kuchyňu, kúpeľňu a nejakú komoru, takže tie príčky sme vybúrali. A v tej poslednej miestnosti vlastne bude umiestnená kuchyňa. Hneď vedľajšia miestnosť bude obývačka a my ju čo najviac otvoríme. Čiastočne bude otvorená, čiastočne bude uzavretá. Dobre, takže posledné dve miestnosti máme čiastočne prepojené, ako to vidíte na obrázku. Potom, čo sa týka ďalšieho búrania, prebúrame ešte ďalšie tie dve priečky v tom starom dome od severnej strany, ktoré vlastne vedú až k ulici. Dobre, takže toto máme otvorené, toto máme vybúrané. Čo sa týka tých dvoch miestností v tom pristávanom L-ku, tak tá jedna miestnosť je fakt obrovsky veľká, má cez 20 metrov a tá druhá je zase nepomerne malá. Takže medzi nimi je tiež priečka, ktorú vybúrame a budeme sa snažiť postaviť medzi ne priečku na stred, aby sme mali dve rovnako veľké miestnosti. Pozrieme sa do tej dennej časti, kuchyňa, obývačka a poďme ďalej. Sice obývačku a kuchyňu máme krásne otvorenú do gánku, a čo s tým gánkom urobiť? A ten gánok je veľmi, veľmi, veľmi dobré využiť týmto spôsobom. Tie otvory, ktoré tam sú urobené, tie okenné, sú veľké, priestranné, lebo tak sa aj tie gánky stávali. Aby to bola subtilná stavba, aby prepúšťala čo najviac svetla, no a potom sa tam neskôr, ako som už spomínal, osadili okná. Dobre, okná vyberieme a vyberieme takisto ten priestor pod oknami v jednom, druhom aj treťom priestore, tak aby sme vlastne vytvorili kvázi také stĺporadie a tento priestor mali krásne otvorený. Momentálne ho máme teda otvorený, ten gánok máme otvorený až priamo v jednej rovine na terasu. Lepšie povedané, máme obývačku kuchyňu v jednej rovine prepojenú s gánkom a rovnako aj s terasou, čo je skvelé.
Ďalší takýto veľký otvor okenný na francúzske okno urobíme v tej rožnej izbe tej prístavby, tak ako ho vidíme na obrázku. No a keď to máme všetko takto vybúrané v tomto pohľade, tak ideme uceliť podlahy do jednej roviny. Samozrejme, predné dve izby majú podlahy dláškové, drevená dláška, čo je klasika. Takže dlášku vyberieme, urobíme izolácie, urobíme betónový potier. Takže takto máme pripravený dom. Vpredu, medzi tými dvomi oknami, urobíme vchod do domu, ten nový, vytvorený vchod. Dobre, to by sme mali. A teraz najprv sme búrali, teraz ideme budovať. Čo ideme budovať? Tak v prvom rade vybudujeme tú priečku v tej pristávanej L-kovej časti, čiže tie dve veľké, alebo teda vytvoríme dve miestnosti tým, že do stredu postavíme presne do stredu priečku. Následne v tej starej časti od severného suseda, nie v prvej, ale v druhej miestnosti postavíme takýto nejaký rébus, ako môžete teda vidieť. Je to trošku taký rébus, je to krásny priestor, ale my ho využijeme na to, že vznikne tam malinká chodbička, z ktorej idú troje dvere. Jedny dvere idú doprava, do samostatného WC, ďalšie dvere idú rovno do kúpeľne, ktorá je dostatočne veľká a priestranná, a ďalšie dvere, tretie, idú doľava do technickej miestnosti. Ideme vchodovými dverami od ulice, alebo vybudujeme priečku, ktorá nám oddelí, vytvorí chodbu a vytvorí miestnosť. Tým pádom máme teda vytvorenú tú nočnú časť a máme tam 3 rovnocenné izby, ktoré sú zhruba niekde medzi 12 až 15 metrami štvorcovými každá izba, čo je proste ideálny rozmer na spálňu, na detskú izbu, na pracovňu, na hosťovskú izbu. Takže toto by sme mali. A teraz ideme teda z prednej časti, ideme dozadu do tej dennej časti. V dennej časti máme aj ten malý šatníček, ktorý je v priestoru gánku vybudovaný. Takže tam vedú ďalšie dvere a poďme teda zariadiť ten daný priestor. Kúpeľňu, WC a technickú miestnosť teda zariadíme takýmto interiérom. Kúpeľňa má dve umývadlá, má veľký sprchový kút, má toaletu, má priestor na práčku, sušičku a úložné priestory. A už keď sa dostávame úplne dozadu, tak tam sme teda v dennej zóne, v dennej časti a tam máme krásne šťastie oddelené, šťastie prepojené, obývačku a kuchyňu. Najprv je teda obývačka od vchodu, keď ideme. Obývačka je krásna, veľká, priestranná, presvetlená veľkým otvorom, kde je francúzske okno alebo HS portál posuvný. A v kuchynskej časti tam je zase kuchyňa s ostrovom a s veľkým jedalenským stolom. Čo sa týka interiéru, keď sa vrátime naspäť do tej nočnej časti, ktorá je smerom od ulice, tak vidíme, že teda ako náhle vojdeme do domu, prejdeme za dverím, po ľavej strane máme spálňu, po pravej strane máme detskú izbu, a ďalšia izba po pravej strane je ďalšia spálňa, alebo teda nazvime ju hosťovská izba. Oproti hosťovskej izbe máme malý šatníček alebo vstávanú skriňu, ktorá ešte patrí ku predsieni, nakoľko teda v predsieni nie je až tak veľa miesta na uloženie šatstva a obuvy. No a samozrejme, už ako som spomínal, kúpeľňa, toaleta a technická miestnosť. Oproti je malinký šatníček v bývalom gánku a vzadu úplne obývačka a kuchyňa s východom cez 3 francúzske okná na terasu. No dobre,
A poďme sa teraz pozrieť na to, ako riešime exteriér. Interiér máme urobený. Exteriér, keď sa naň pozrieme, tak vidíme klasiku. Na dvore postavená garáž. Vidíme ten vstup starý. No, vstup už máme zamurovaný, máme vytvorený nový vstup vpredu. Na ten sa tiež pozrieme. Takže máme dve okná vpredu osadené na priečelí domu a máme tam vstupné dvere. Tie nevieme osadiť úplne symetricky na stred, lebo je tam presne ten pôvodný obvodový, dneska teda nosný múr. No nevadí, my to už nejako vyriešime, samozrejme ďalším dizajnom. Tak sa pozrieme na dom z dvora. Z dvora terasu sme zväčšili, je taká veľká, aby sa tam dalo dobre stolovať a na terasu je východ z hosťovskej izby, z obývačky a z kuchyne. Je to krásny priestor, ktorý je osvecovaný už tým ranným východným slnkom a samozrejme tým južným slnkom je nádherne osvecovaný, čiastočne aj popoludní. Dom alebo teda klienti si želajú, aby mali suché státie, parkovacie pre dve auta a naozaj sa tam zmestí vedľa domu takýto priestor. Riešili sme ho moderným spôsobom. A tak je to naozaj otvorené suché státie, teda kryté, ale otvorené spredu. Je to tichá ulica, majitelia nemajú obavy, že by tam proste ľudia behali alebo čokoľvek. Takže je to úplne v pohode, je to krásny otvorený priestor. Pri ječeli domu sme trošku zrevitalizovali, dali sme mu ten nádych, tú patinu toho vidieckého bývania. Doplnili sme to lícovými tehlovými obkladmi, ktoré trošku opticky rozšíria ten dom a rozšíria aj tie okna, lebo tie okna sú trošku nalepené na stred. A takisto tie dvere vchodové, ktoré nie sú úplne v strede, sme symetrizovali v rámci toho priečelia tým, že sme doplnili tam ešte lícový obklad vedľa tých dverí. Samozrejme, ešte sme trošku zvýraznili tú krásnu nadstavbu nad vchodovými dverami. Je tam. Má to nejaké čaro a nejakú tú patinu tej pôvodnej architektúry, toho pôvodného tvorcu. Takisto pred záhradku sme riešili tým spôsobom, nie je to naozaj taká oustanovka, aby tam bola taká pohodička, aby to naozaj evokovalo to čaro minulosti. Samozrejme nechceme, aby to tak zostalo, aby to bol čisto starý dom. Ešte teda doplním, že dvere aj okná sme nedávali do bielej farby alebo do nejakého drevodekoru, ale dali sme tam maslový dekor a bielu fasádu, čistú bielu fasádu. Vedľa domu je teda ten prístrešok, ktorý sme urobili antracitový, doplnený tými tehlami lícovými, nech to korešponduje, ale zároveň nech je vidieť, že sú to moderné, čisté, jasné kubické tvary, moderné farby. Dobre, a ako to vyzerá teda tento prístrešok z dvora? Samozrejme má to otvor vzadu, to parkovacie státie, na to, aby sa majitelia mohli dostať autom, alebo možno autom s vozíkom na záhradu, keď potrebujú prevážať čosi, čo na záhradu treba doviesť alebo odviesť. Takže je to nádherný teda priestor. Nemusíte prechádzať cez dom, aby ste išli na záhradu, môžete prejsť cez to parkovacie státie a teda užívať si súkromie toho dvora juhovýchodne orientovaného, krásneho, širokého, ktorý sa dá krásne už aj stvárniť nejakou zeleňou. Dobre, takže myslím, že toto je asi všetko k popisu toho domu. Na záver ja by som vám chcel ukázať teda, pozrime sa znovu a zrekapitulujme to, ako ten dom vyzeral predtým a ako vyzerá teraz smerom od ulice. Pozrime sa, ako vyzeral dom predtým od záhrady a ako vyzerá teraz. A pozrime sa tiež, ako ten dom vyzeral, čo sa týka dispozície predtým
a ako vyzerá teraz. Tak toto je jeden z mnohých projektov, ktoré robíme pre našich klientov, ktorými týmito projektmi pomáhame našim klientom, aby vedeli, čo môžu zo svojho domu vyťažiť, čo vo svojom priestore dokážu vytvoriť, čo ten priestor poskytuje. A ja verím, že tak ako títo naši klienti a ako aj vy možno ste medzi tými štyrmi stenami a už nech ste si to akokoľvek predstavovali, prekreslovali, znovu a znovu sa vraciate k tým istým veciam. My sa môžeme na to pozrieť z nadhľadu, pozrieme sa na to v rámci plánov, pozrieme sa v rámci premerania, v rámci celej dispozície, v rámci konštrukcie, statiky stavby a zda tam príde nejaký dobrý nápad, ako to urobiť. Tak prajem vám dobrú inšpiráciu a dobre tvorte.